vysvetľuje, že bravčová sviečkovica a on mal panenku. To je bravčová sviečkovica. Hej? A ukáž, ako tanikaš. Tanikaj. My máme na... Ja. Najprv mňa, potom ju. No, vyhadzuj paličku. Ešte. Wow. Lele. Lele. Otoč sa sem na ty. Tak, a vyhoď paličku aj ty, ukáž. Ako vyhodíš paličku? No? Ako máš redkuje, Natálka? Tak. A Natálka... Môžem ti ukázať teraz, mám natočiť na moje výstupka. Ukáž jej, jak pochoduješ ešte. Nauč ju pochodovať.